Takto, dámy a páni. Čakám, že začneš. Rada, pridržovanie hry. Tak ja vás vítam pri dnešnom rozhovore. Je to so mnou Roman Val, vítam ťa. Ďakujem za pozvanie. Díky, že si prišiel, že si našiel čas. Dnes sa budeme baviť asi predovšetkým o tom zneužívaní liekov deťmi, mládežou. Tak ty máš to aj vyštudované. Čo máš vlastne vyštudované? Čomu sa venuješ? Mám vyštudovanú farmáciu a som farmaceut v lekárni. Takže pracuješ aj v lekárni. Presne tak. A stane sa ti tam takedy, že príde takto a chce tak dať čo kúpiť bez receptu alebo tak, že však Stáva sa to, áno, samozrejme. A čo sa týka detí, tak tam obzvlášť treba byť obozretný a samozrejme lieky deťom nevydávame. Takže nedal sa nikdy, hej? Nie, vieš čo, jedine, ak máme telefonát, že mamička povie, že príde môj syn alebo moja dcera pre lieky, tak vtedy je to v poriadku a ešte aj predloží potom kartičku poistenca, čiže on sa musí preukázať dokladom totožnosti, až vtedy môžeme liek vydať. Jasne, tu upozorním, že budeme rozoberať hociaké veci, neslúži to ako návod nejaký a nabadanie na užívanie a zneužívanie liekov. Ani na marketingové účely. Ani na marketingové, ale skôr tak, aby to bolo aj poučné možno aj pre tých rodičov. Čiže jaké z tých liekov sa tak najčastejšie zneužívajú? Ja by som začal ešte tým pojmom, že to znamená zneužívanie lieku. Zneužití lieku sa bavíme vtedy, ak užívateľ cielene a premyslene zneužije vlastne ten liek, častokrát za účelom vyvolania psychotropného účinku látky. A psychotropný účinok látky znamená, že si navodíš nejaký stav, ktorý ti dodá nejaké iné emócie, pocity alebo ťa vypne úplne od reality. Hej. Čiže to je vlastne navodenie toho psychotropného stavu a dochádza k tomu vtedy, ak schválne prekročíš dávku alebo ak použiješ liek, ktorý ti nebol predpísaný na daný účel. Čiže vtedy sa bavíme o zneužívaní lieku. No a keďže sú na predpis tie lieky, jak sa k tomu dostanú hlavne nejaké deti? Lebo keď pozrieš, tá veková hranica strašne klesla, už to je na tých základných školách, sa dostane 11, 12, 13 ročný chlapec alebo dievčak takýmto liekom. Má rôzne spôsoby na to. Takým najčastejším je, že kradne lieky rodičom, ktorým boli lieky predpísané. A ďalší spôsob je, že sa k ním dostane kúpou cez internet, pretože nezneužívajú sa len lieky, ktoré sú viazané na lekársky predpis, ale aj voľnopredajné lieky. Čiže aj tie sa dajú zneužívať a to je úplne voľne dostupné, takže vedia sa k tomu dostať kúpou cez internet. Ja neviem, predstav si také 12-ročné dieťa, ktoré dokáže samo vyklikať objednávku na e-shope na nejaký voľnopredajný liek a priniesie to potom poštárne, má to kto skontrolovať a to je veľký problém, na ktorý upozorňujú lekárnici už roky. Tak toto vyzerá, keď sa lieky dostanú do rúk obchodníkov a nie odborníkov. No a ďalší spôsob je, že ak prídeš napríklad niekde na návštevu k niekomu, tak to dieťa môže ukradnúť babke trebárs liek, ktorá ich tam má vystavené na stole a potom ešte keď sa lieky vyhadzujú, môžu rodičia spraviť chybu v tom, že pošlú to dieťa, odniesť to do lekárne a on si to vlastne ako keby preberie v tom sáčku, že čo by mohol vyskúšať. Takže aj to je ďalší spôsob, ako sa môže dieťa dostať k liekom. Poznám aj mladých ľudí, ktorí či už berú takéto lieky, zneužívajú a k tomu sa dostaneme. Tiež sme poskúšali kadečo aj zo zvedavosti, zo srandy, z frajeriny, chceš patriť do nejakej partie a tak aj dneska to tak je, chceš byť zaujímavý, dneska k tomu pribudli tie sociálne siete. Ty si postrehol nejak, že prišla nejaká taká keby tá moda, zneužívanie tých liekov, lebo ja som si povšímal aj, že sú aj také značky oblečenia, tak normálne ide decko, to máme Xanax, vieš, alebo ten Lean, vieš, a chodia, je to veľká frajerina. Vieš čo, ten vek detí naozaj klesá. Je to aj tým, že tie deti v dnešnej dobe skôr dozrievajú, chcú niekam patriť a hlavne dieťa v takom veku reaguje na rôzne zmeny prudko a tým, že sa chce zaradiť do spoločnosti alebo medzi svojich rovesníkov, tak rado experimentuje a oni si neuvedomujú následky, farmakologické následky tých liekov, že nevedia, čo sa za tým skrýva a chcú si vlastne ako keby navodiť ten pocit inakosti, byť cool, byť niekde zaradený a niečo dokázať. Ešte môžeme povedať, že ktoré lieky sa najčastejšie zneužívajú. To je, myslím si, že dosť dôležité. Najčastejšie sa zneužívajú lieky, ktoré patria medzi analgetika, konkrétne opoidy, to sú lieky na tlmenie bolesti, ktoré môžu spôsobovať eufóriu, napríklad sem patrí tramadol alebo fentanyl. Potom sa zneužívajú benzodiazepíny, tie sú na
úľavu od úzkosti, na sedáciu alebo na navodenie spánku a sem patrí napríklad diazepam alebo alprazolam. Potom sú to hypnotika, teda lieky na spanie, sem patrí napríklad zolpidem alebo zopiklon a takisto antituzika, tam patrí ten voľnopredajný napríklad dextrometorfán alebo kodeín, ktorý je už na lekársky predpis. Tie môžu spôsobiť sedáciu alebo miernu eufóriu, preto sa vlastne zneužívajú. Možno ešte antihistaminika pri nejakých vyšších dávkach, klasicky nejaký loratadín alebo cetirizín. Bavíme sa o tom hlavne kvôli tomu, že čo by si mali tí rodičia všímať na tých deťoch. Ako sa to prejavuje tá zmena správania, alebo tí rodičia nevedia, dajme tomu. Že... Také dieťa má často fyzické aj psychické zmeny. Pri tých fyzických zmenách si môžeme všímať rozšírené zreničky. Môže sa objaviť nejaká divná skupina alebo partia kamarátov. Potom ďalšie prejavy sú psychické zmeny, napríklad sem patria výkyvy nálad, môže tam byť nejaká podráždenosť, úzkosť, depresia, zmetenosť, halucinácie alebo nejaké paranoidné správanie. Ďalej sú to také tie fyzické zmeny, tam patrí napríklad zmena spánku, aj to dieťa môže mať nejakú nespavosť alebo ospanlivosť, takisto môže byť nejaké potenie, nechutenstvo alebo triažka, zmena hmotnosti, ja neviem, nezvyčajná únava alebo naopak nejaká nadmerná energia. A potom je toto tajnostkárske správanie, klamstvá, vyhýbanie sa rodine, kamarátov aj počas školského roka, zmena prospechu, horšie známky môže mať to dieťa a samozrejme kradne tie lieky. Môže byť to dieťa často na telefóne, keď sa ho spýtaš, že aký mal deň, tak ti odpovie nič a zavrie sa do izby a jednoducho je také tajnostkárske, tak tam sa dá predpokladať potom užívanie nejakej navykovej látky alebo liekov. Áno, kde to zvyknú tak schovávať pred tými rodičmi? Oni majú svoje skryše aj doma, aj v taškách to môžu vplývať. Môžu sa objaviť dokonca také stopy, ako je napríklad drvička alebo lyžička, ktorá má na sebe nejaký prášok. A veľkým znakom toho ešte je, že miznú tie lieky. Keď napríklad dospelý má predpísané, dajme tomu nejaké antipsychotika alebo lieky na úzkosť, depresiu a podobne, tak oni miznú, hej, že viacej, že ten rodič si všimne, že ja už nemám toľko liekov, ako sa... Mali by si to všimnúť a kontrolovať to pravidelne, tie lieky. No a dôležitá je samozrejme tá komunikácia, tá je najdôležitejšia s tým dieťaťom, že čo sa s ním deje a snažiť sa mu nejakým spôsobom porozumieť a pochopiť ho. Lebo sa aj rôzne formy užívania toho, jak sme sa bavili o tom, ten lean, hej, jak to je, nechceme zase dávať návod na výrobu, aj keď mnohí si to nájdu na internete, alebo to poznajú, ten fialový Sprite, alebo čo nosia to aj na trička dokonca, potlače a to sa používa tam ten kodeín, alebo... Väčšinou kodeín, drví sa to potom, zmiešava sa to s alkoholom, alebo priamo s nejakým Spriteom alebo s nejakým sladkým nápojom. No a účinky to má jaké? Potom je to také obľúbené u tých mladých, aspoň bolo, čo ja si pamätám, čo som sa s nimi bavil. Je to obľúbené, lebo jednak vedia sa k tomu dostať, existuje aj taký čierny trh, napríklad keď si na Bazoši prejdeš, tak bohužiaľ tam nájdeme lieky, častokrát ani ten samotný človek, ktorý tam pridá ten inzerát, si neuvedomuje, že je to vlastne trestný čin a častokrát človek sa chce zbaviť nejakých prebytkov, ktoré má doma a hodí si tam inzerát a je to proste problém. My to potom aj nahlasujeme normálne ako farmaceuti, buď priamo na políciu alebo na štátny ústav kontroly liečiv, pretože je to nelegálna činnosť, nesmie sa to robiť, takže ľudia by si na to mali dávať pozor a ono sa to tam dá potom cez tie stránky rôzne, cez facebookové markety a podobne, nájdeš tam proste tie lieky a deti sa vedia k tomu veľmi ľahko dostať a je to veľmi závažná vec. Aj čo ja si pamätám, keď som bol sopliak, bolo vždycky, že našli sa nejaké drogy a ľudia boli to, ale nebolo to také, jak moda, že dneska máš pocit, že tým ľudia aj chvália, keď si púšťajú niektoré tie pesničky, tam v tých textoch to máš, nie? Užívanie tých drog a až velebene mi to príde, užívanie drog a tých liekov a kadečo, že z toho sa stala taká tá moda. Je z toho merch, sú v tom jednoducho peniaze a aj tí umelci, keďže majú tú slobodu prejavu a môžu si v podstate spievať o všetkom, nie je to legislatívne podložené, čiže oni keď tam niečo zakryjú a častokrát my tým textom už ani nerozumieme, čiže tá generácia Z používa už úplne iný slovník. Minule som sa tiež tak išiel prejsť a vôbec som nerozumel, o čom sa bavia, čiže tí dospelí častokrát ani nechápu, že o čom tí speváci a umelci spievajú v tých textoch a oni to tam tak pekne skryjú. 4 mg Xanaxu zapijam pivom a klepem sa na zemi, ako by som mal Parkinson od smiechu, keď vidím tých typkov, bombery, bandany, šiltovky, Detroit, pritom sa tvária ako Pablo Escobar, ale ich hudba je zvonko, hra naša kru bude do roka veľká ako Petrohrad.
Keď sa zamyslíš, kde je teraz tá kultúrna obec, keď sa niektorí tu vyhlasujú, že sú tí kultúrníci a je im záleží na kultúre, veď to je súčasťou tá hudba, tie texty, a niektorí to fakt dávajú po lopate, to tam dávajú, vieš. V prvom rade ten umelec si musí uvedomiť, že šíri akúsi propagandu, ktorá môže mať negatívny dopad a následky, nakoľko to legislatívne nemáme podložené, lebo máme, ako som povedal, tú slobodu prejavu, čiže oni to tam vedia ako keby zamaskovať a je to cool proste, je to v móde, naozaj to stúpa a hovoria o tom aj štatistiky. Poviem ti aj, ako je to u nás v Európskej únii. Je to 3 až 5% detí v školách mali nejakú skúsenosť so zneužívaním liekov. Sa s tým niektorí ešte si robia z toho ešte šikovný biznis. Tak ja si pamätám, keď som bol v Prahe, tam bol strašne rozšírený Subotex. Vieš, na to sa s tým sa lieči, čo na závislosť na heroíne, alebo čo tak. Oni zistili, že keď si to budú šľahať do žily, že to bude mať presne rovnaké účinky, ten herák, a začali ich to normálne, vieš, medzi sebou. Čiže to je takéto tiež zneužívanie tých liekov a využívania ten iný účel, jak majú, nie? Pri niektorých tých opoidoch dokonca môže byť ten návyk ešte vyšší ako pri heroíne a podobne, takže je veľmi ťažké sa potom toho aj zbaviť a je to problém. Ako ísť na také dieťa, keď rodič zistí, že je tam ten problém a vie, že to dieťa v tom období vzdoru, alebo nejaká puberta tam ide, alebo že ťažké komunikovať s tými deťmi, jak by mali tí rodičia to riešiť, ako na to ísť? Ja už odporúčam v takýchto prípadoch priamo prácu odborníka, nejakého psychologa školského, spoluprácu so školským systémom, s učiteľom, striednym učiteľom a podobne, lebo ťažko povedať, aký rešpekt má to dieťa k svojim rodičom. Je to skôr otázka už na psychológov naozaj. Takže. Aj tie sociálne siete dosť to takto podporujú, mám pocit. A boli nejaké výzvy také, ne? Ty si aj spomínal niečo. Ešte najnovšia bola paracetamolová výzva takzvaná, tá sa šírila vo februári, ono to vzniklo v Belgicku, ale dostalo sa to až do Čiech aj ku nám dokonca, že bol nejaký prípad a jednalo sa tam o to, že deti sa vyzývali v tom, kto užije viacej paracetamolu, čo mu celkom nechápem, lebo paracetamol pri vysokých dávkach nemá tie psychotropné účinky. Môže ti byť z toho tak akurát zle a môže dojsť k poškodeniu orgánom, ako je pečeň. Nebezpečná výzva je hlavne v tom, že to zlyhanie pečene môže prísť aj o niekoľko dní, že neprejaví sa to hneď a boli zaznamenané aj smrteľné prípady pri tejto výzve. Čiže tam išlo o to, kto viacej ako keby znesie toho paracetamolu. Tých výzev bolo viacej a mne príde divné, že to je vo veľkej miere sú to fakt deti, žiaci základných škôl, kde sú tí rodičia, že dajú im telefón a ani to nekontrolujú prakticky. Jasne, že to tam šíri proste a dnes tými sociálnymi sieťami je to vo veľkom, to je, hej, tam dosah má hocikto, keď chceš zaujať. Ono sa to hlavne odohráva v tajnosti. Hej, teraz, keď máme aj prázdniny, alebo tak tie deti sú častokrát samé a je dokázané, že veľa detí to robí v podstate z nudy. Neviem, či si počul o islandskom takom výskume zaujímavom. Ten sa odohral v 90. rokoch a Island mal najhoršie štatistiky zneužívania liekov a navykových látok u detí. Tam bolo už dokonca nejakých 40% a oni zaviedli potom 500 € poukážku pre každé dieťa na rôzne aktivity a zakázali dokonca deťom byť vonku po 10. hodine. Čiže oni to normálne kontrolovali a malo to naozaj výborné výsledky a zo 40% za 20 rokov, sledovali to 20 rokov, kleslo potom to zneužívanie len na 5%. Čiže ten Island môže byť takým tým príkladom, že naozaj tie deti sa nudia a oni potrebujú nejakú tú činnosť, aktivitu a keď sú same, tak oni radi experimentujú, oni nemajú strach, neboja sa, chcú jednoducho skúšať, chcú niekam zapadnúť, preto to robia. Málo sa o tom, mám pocit, že sa o tom veľmi málo rozpráva verejne. Myslím, že mohli by o tom viacej rozprávať také tie aj celebrity, verejne známe osoby, aj politici, aj spiskej a tak, lenže mnohí by asi strieľali do vlastných hradu mnohom, čo sa týka drog, alkoholu, týchto vecí. Máš pocit, že je dostatočná toho sveta, alebo nie? Myslím si, že nie je dostatočná sveta, hlavne čo sa týka zneužívania liekov. Jednak tieto prípady sú aj veľmi málo medializované, väčšina sa odohrá ako keby tajne, že sa nevie o tom. Ale ako som už spomínal, to percento, 3 až 5% európskych detí, ktoré chodia do škôl, tak sa stretli s tým zneužívaním liekom. To je
3 deti zo 100 proste mali tú skúsenosť, alebo až 5. V Amerike naproti tomu je to až 40 až 50%, čiže kľudne sa môžeme dostať aj na takéto vysoké čísla kvôli tomu, že práve chýba tá osveta ohľadom toho, že tu nás sa skôr venujeme drogám, alkoholu a podobne, ale tie lieky do toho nezapadajú. Možno keď to bude pozerať niekto aj mladý, tak si pomyslia, že ako je starý idioti, tam prišli dať to rozprávať, oni nevedia, tam generačné rozdiely, oni nevedia, čo. Pritom však tiež sme boli mladí, tiež čím sme prešli, ale bolo to v mnohom úplne iné. V čom napríklad myslíš, že to bolo iné? No tá veková hranica bola iná, tak prešiel si, tak sa svetovalo sa to hulila sa tráva, skúšali sa keď ešte tabletky, ale nebolo to tak, že si teraz šiel po uliciach z frajeriny, alebo keď si chcel so spolužiakmi vypiť fľašu vína, tak to si sa zašiel kde pod schody a nejak teraz ideš a zjapeš po celej ulici a neviem čo a hlavne sa to nedalo textov do pesníček, nefotili sa s tým, veď keď si pozrieš TikToky niektorých tých ľudí aj zo Spiske, čo poznám, normálne sa neštítia sa tam odfotiť pri stole, rozumieš, ešte to tam majú pripravené na dobíčko, všetko a je to strašná frajerina. Podľa mňa na tom nie je nič frajerina. Problém je aj slabá regulácia. Hej. Tam nie sú tresty v podstate za to. Hej. Ty keď dáš do seba nejaké tabletky, tak nie si za to trestne stíhaný. Ja si myslím aj to, jak si spomenul, že je to málo medializované a málo sa dáva vonku, keď vznikne taký prúser medzi deťmi, možno aj preto, že nechcú im ublížiť. Ty máš, že si povedal, však má celý život pred sebou to decko, tak nerobme z neho. Ja by som z nich zrobil exemplárny príklad a normálne to rozmázať, odfotiť mu tam ten ksicht, aha, to je človek taký, nech si uvedome aj ostatní, že im to tiež hrozí. Lebo keď hovoríš, že není to až tak, že nemôže nejak potrestať, si myslíš, že môžu všetko. Teraz sa propaguje hlavne takéto jemné správanie k deťom. Myslím si, že rodičia by si mali budovať u toho dieťaťa rešpekt, lebo potom sa stane to, že on prevezme tú kontrolu nad... Hej. Lebo dajú decku telefón do ruky. Podľa mňa jeden z dôvodov, prečo dá rodič podľa mňa dieťaťu tak v takom veku telefón do ruky, kvôli tomu, že nechcem otvoriť zažitky. A zborená taká tá výhovorka, že nemajú čas, rodičia chodia do práce. Naši rodičia tiež chodili do práce. Môj otec chodil na 6 do roboty, večer sa vracal domov 6, 7 a som tu. A také výhovorky, že tam keď majú tie matky alebo otcové čas chodiť do fitka, na manikúry, pedikúry, kadejaké neviem čo, tak si myslím, že majú čas venovať aj svojim deťom. No a čo s tým teraz podľa teba, aké riešenia nejaké existujú? Existuje tzv. Linka dôvery, stále existuje, ale už ju asi predbehlo tzv. IPčko, je to anonymizovaná pomoc, ktorá je dostupná 24/7, tu nám môžeme aj čísla potom zobraziť. Potom existuje aj Národný toxikologický ústav, ten sa skôr používa pri tom náhodnom užití. Dieťa omylom použije nejakú tabletku. To sa stáva hlavne u tých menších detí, ktoré majú do 5 rokov, alebo napríklad sa to môže stať aj seniorom, dokonca aj dospelým ľuďom. Tak čo vtedy robiť, ak zistím, že dieťa užilo omylom nejakú tabletu? Tak existuje ten Národný toxikologický ústav a treba potom volať na to číslo. Taká prvá pomoc, no pri niektorých typoch liekoch sa dá použiť aj medicinálne uhlie, ktoré môže absorbovať časť z toho lieku a dá sa znížiť účinok potom tej otravy. Ale treba si najprv zavolať tam, lebo nie na všetky lieky pôsobí vlastne to medicinálne uhlie a tiež by sa nemalo vyvolávať zvracanie potom u tých malých detí. Čo sa týka, mal som aj takéto telefonáty, niekedy mávam, že stane sa to, že moje dieťa užilo omylom nejaký liek a že čo mám teraz robiť. Našťastie sa jednalo o nejaké výživové doplnky, kde je veľmi nepravdepodobné, že dojde k nejakému toxickému účinku. A takže dopadlo to dobre nakoniec, ale kľudne sa môže stať, že dieťa užije aj nejaký liek na srdce alebo zraženlivosť krvi a môže to byť potom nebezpečné. Čiže tam je dôležité povedať, že aby sa tomu zabránilo, tak lieky by vždycky mali byť uchovávané mimo dosah detí. A ak sa jedná aj o nejaké lieky, ktoré môžu spôsobiť nejakú liekovú závislosť alebo sú na úzkostné poruchy a podobne, ja by som ich asi aj zamykal potom na nejaké miesto, aby sa dieťa si to vie otvoriť, aj malé dieťa a samozrejme aj ten tínedžer, čiže malo by to byť možno v nejakej zamykateľnej skrinke uzavreté potom, takže dokonca sa deje aj to, že aj dospelí takto omylom užívajú lieky a stane sa to hlavne vtedy, ak nejaký liek sa už prestane používať, alebo nejaká stará mama alebo starý otec odíde zo sveta a ostane po ňom proste veľká taška liekov,
tak bol som svedkom toho, ako niekto prišiel, rozsypal tašku a berte si z toho, hej, čo vám treba. Takže nikdy by sme nemali užívať lieky, ktoré nám neboli predpísané, pretože si neuvedomujeme tú farmakologickú podstatu toho lieku. Ako likvidovať potom také lieky, keď už sú nepotrebné, alebo už skončilo ten dátum tej expirácie? Lieky sa považujú za nebezpečný odpad, takže musia sa nosiť do lekárne, kde sa potom likvidujú bezpečnou cestou. Je na to firma špeciálne, ktorá likviduje lieky. No dobre, tak sme asi prebrali zhruba všetko, čo sme chceli k tejto téme, ktorý sa dalo veľa rozprávať, lebo sú potom ešte aj steroidy a potom zneužívanie také, keď chceš niekoho iného ovládať, hej, tak sú prípady také, alebo keď niekoho umyselne drží na liekoch, aby ho nejak manipuloval, mu ten život aj v partnerských vzťahoch sa to stáva. Áno. A tak, ale to už je asi taká tá ďalšia téma. Čo by ste tak na záver ešte povedal, alebo odkázal tým ľuďom, alebo k tomuto celému? Hlavne, aby si všímali svoje deti, ich správanie a zlepšili tú komunikáciu s nimi. To je veľmi dôležité, pretože ak s tými deťmi nerozprávame otvorene, nesledujeme ich, tak môže dochádzať práve k takýmto prípadom. A môžeme tým deťom dať čo povedať, keď to niekto bude pozerať mladšie. Nerobte blbosti. Lebo sa stane, keď teraz nechce byť outsider, chceš patriť do toho kolektívu, ide, že buď ťa donútia, alebo povie, tak chceš tu byť s nami, my proste ideme, my robíme toto. A teraz nechceš byť sám niekde na okraji toho, ne? Treba si uvedomiť to riziko, lebo ono to plyne všetko z tej nevedomosti, že tie deti nevedia, ako ten liek vlastne bude fungovať na to telo a je to veľmi nebezpečné, boli aj smrteľné prípady, takže asi to by som chcel odkázať deckám, že môžu skončiť zle, môžu mať aj nejaké trvalé následky, môže im odísť nejaký orgán, môže byť napadnutá centrálna nervová sústava, obličky, pečeň. A to už nevezmu späť potom. A nedá sa to vziať späť a hlavne na mnoho liekov vzniká veľká závislosť a je ťažké sa aj potom zbaviť. Je to veľmi dlhý proces a trpia tým všetci naokolo, takže určite, ak vám to bude ponúkané niekým, tak by som zvážil určite tie rizika a nešiel do toho, lebo všetko plyne vlastne z tej nevedomosti, že čo ten liek môže spôsobiť nakoniec. Nie je to cukrík. No dobre, takže toľko asi na dnes. Díky, že si našiel čas, ďakujem za pozornosť. Ja ti ďakujem za pozvanie a Niekedy na budúce. Majte sa. Čau.